Chceme uvažovať z Božieho slova a náš základný text už bol prečítaný o tom, že máme Pána Boha milovať ako? Z celého srdca, z celej duše, z celej mysli a z celej síly. 4 veci, že čo z celej. Keby som to zhrnul, tak všetky tie veci sa nachádzajú v nás. Z čoho máme milovať Pána Boha. Tak ja by som to nazval celou svojou bytosťou. Hej? Môžeme to aj tak povedať. Hej? Všetko, čo je v nás, aké len schopnosti máme, to všetko máme dať do služieb Pána Boha a tak všetkými týmito vlastnosťami a schopnosťami ho vnímať, prijímať a milovať. Všetko to je od neho. Áno, nakoniec je to všetko od neho. Nemáme nič, čo by nám nebolo dané pred tým Pánom Bohom. Ak si pamätáte, minule sme hovorili o očistení zdroja. Očistení zdroja zasa tejto bytosti celej. Tá mysle a našich schopností. A hovorili sme si o tom, ako využiť emócie, ako využiť predstavivosť, ako využiť logické uvažovanie k tomu, aby naša myseľ nebola zanečistená hriechom, nespravodlivosťou, krivdami a to všetko, aby nám neodobralo silu, ktorú máme venovať iným veciam a nie hriechu, alebo premýšľaniu, alebo trápeniu sa nad hriechom. A dnes budeme znova v týchto myšlienkach pokračovať a budeme sa učiť, ako použiť nielen svoje logické uvažovanie, svoj rozum, ale celú moju bytosť v boji proti hriechu a v službe Pánu Bohu. A toto všetko je len predpríprava na to, čo sa začne v útorok. Ja by som vás týmto chcel aj pozvať, aby ste všetci, ako ste tu, aj z Moravy, aj keď máte svoje povinnosti, všetko proste necháte a prídete každý útorok sem. 6 prednášok bude mať spolu s diskusiou s vami na tému Laodicea. Bude to zo Zjavenia z 3. kapitoly a budeme tomu 6 týždňov venovať a potom celý zbytok svojho života v praktickom živote. Je to veľmi dôležité posolstvo na základe, posolstvo verného svedka Laodicejskej cirkvi a na základe tohto posolstva, ktoré Pán Ježiš hovorí Laodicejskej cirkvi, na základe toho posolstva nastane oživenie a reformácia v cirkvi. Nie na základe toho, čo ja alebo vy vymyslíte, že čo je dôležité a čo je potrebné pre cirkev a oživenie a reformáciu. To určite nebude platiť a to určite nepomôže. Ellen Whiteová píše, že práve toto posolstvo, na ňom sa bude rozdielovať a triediť Boží ľud. A že je to slávnostné posolstvo, na ktorom závisí osud cirkvi. A budeme teda hovoriť o tom zlate, ktoré predstavuje lásku k Pánu Bohu a dôveru. Budeme hovoriť o bielom rúchu, Kristovej spravodlivosti. Budeme hovoriť o očnej masti, ktorá predstavuje pôsobenie a vedenie Ducha Svätého, aby sme dobré veci videli, pretože Laodicea nevidí dobre. A budeme hovoriť o pokáni a duchu pokánia, lebo v laodicejskom posolstve nie sú len tie 3 zložky, ako to zvykneme hovoriť, ale je tam rozhodli sa teda a učiň pokánie. To je dôležitá rada, ktorú hovorí Ježiš. A 5. dôležitá rada je
Ježiš stojí pred dverami a klope. A my by sme mu mali otvoriť úplne do Korán dvere nášho života a on by tam mal vstúpiť a mal by tam byť pánom toho života. Čiže budeme hovoriť o celom odovzdaní sa Bohu a ako sa to robí, ako sa dá vôbec celé odovzdať sa Pánu Bohu. A dôležité je to, stotožniť sa s týmto posolstvom, pretože veríme, že Ježiš má pravdu. A keď si to budeme rozoberať, ako sa laodicejská vlažnosť prejavuje v praktickom živote, tak verím, že pochopíte všetky tie odtiene toho, ako sa to prejavuje v našom živote, pochopíte, že Ježiš má pravdu. A že diagnózu určil správne. A že aj tie lieky, ktoré nám ponúka, sú presne tie lieky, ktoré potrebujeme na vyliečenie. Pretože máme veľmi vážnu diagnózu a budeme si to teda hovoriť, pretože predstavte si, on nám ponúka to, čo nemáme. Neponúka nám to, čo v hojnosti máme a prežívame, ale to, čo nemáme. A je to až neuveriteľné, že by sme tie veci nemali, o ktorých on hovorí. Predstavte si, že Ježiš nám hovorí, vám aj mne, že nemáte lásku k Pánu Bohu. A preto nám ju ponúka ako riešením na náš laodicejský problém. Predstavte si, že by vám povedal, že nemáte mieru Pánu Boha. On nám to hovorí, nie že tak ja nemilujem Boha a neverím Bohu. To je neuveriteľné. Mne sa tomu nechce veriť. Predstavte si, že vám hovorí biele rucho. Kristova spravodlivosť. Kristus a jeho spravodlivosť. Ja nemám Krista a nežijem v jeho spravodlivosti každý deň. To je neuveriteľné, že by to bola pravda. To sa mi nechce prijať. Predstavte si, že nie sme vedeli Duchom Božím a potrebujeme očnú masť. Nie sme pokrstení Duchom Božím. Nečiníme pokanie, však z čoho by sme aj mali činiť pokanie, keď som bohatý, zbohatol som a nič nepotrebujem. A predstavte si, že s Ježišom komunikujeme len takým spôsobom, že len troška otvorím dvere, aj na tých dverách mám tú reťazku, lebo keby náhodou zatlačil, aby som mal poistku, že sa celkom do môjho života nedostane a neurobil tam nejakú tú reformáciu, čo teda nechcem, tak sa poisťujem, opýtam sa síce, čo chce cez tú medzierku, a keď mi povie, tak zavriem a potom už nejak sa zariadím. Môj názor, čo si myslím, je poslednou normou toho, čo je správne a Bohom. O tomto budeme uvažovať. Máme veľký problém. Obrovský problém. Mne sa tomu nechcelo veriť, keď som to začal študovať zo všetkých možných strán, ale keď sledujem svoj vlastný život a aj život zborov, tak vidím, že Ježiš sa vo svojej diagnóze nepomýlil a nepomýlil sa ani v liečení a v liekoch, ktoré budeme teda prijímať a zapíjať ich každý útorok večer jednu tabletku spapáme a tá liečba je 100%. Ježiš sa zaručuje za svoje lieky. Ježiš hovorí, že tie lieky, ktoré ja vám dávam, vás na 100% vyliečia. Oni sú tak účinné, že vás na 100% vyliečia, ak ich budete prijímať. Ježiš sa zaručuje za tie lieky. Preto ich posiela a dáva. Otázka bude náš postoj k prijímaniu tých liekov. Oni inak zaberajú úplne dokonale. Takže toto bude a to, čo sme hovorili
minule, keď som tu bol, o očistení svojho zdroja a používania predstavivosti, logiky a emócií, je takou troška predprípravou, pretože budeme potrebovať pracovať aj so svojou predstavivosťou, aby nám pomohla. Ale k tomu v tejto kázni. Život náš je každodenné rozhodovanie sa. Rozhodujeme sa podľa svojich hodnôt, ktorým veríme. Inokedy sa nevieme niekedy rozhodnúť, niekedy sa rozhodneme v rozpore s tým, čomu veríme. No, je to boj. Sme pokúšaní, chceme byť verní, žiť s čistým svedomím a vnútorným pokojom, ale hriech nám to narušuje. Boží nepriateľ zneužíva naše túžby, dokonca aj legitímne potreby a naše schopnosti k tomu, aby nás privádzal do pádov v našom živote. To v nás vytvára vedomie a pocity, že sme možno neverní, neodovzdaní Boží následovníci. A vedomie našej hriešnosti chce Satan využiť na to, aby nás doviedol do akejsi zmalomyselnosti alebo apatie, alebo do nejakej formy lacnej milosti, kde sa už s hriechom počíta dopredu, že však hriešiť budem aj tak. Proste človek si potom musí vymýšľať nejaké teórie, aby zmiernil tú bolesť z toho pocitu viny, ktorá vytvára takú nepohodu v našom vnútri. A pokiaľ nejdeme podľa Božieho slova, ako nás Boh očisťuje, ako nás ospravedlňuje, a idem akýmsi zákonnickým modelom, ktorý je určite vždycky modelom pádu a viny, ktorá nás depce, ničí, tak potom sme závisli na tom, ako si to ja vo vlastnej mysli vymyslím, aby som si tú bolesť uľahčil. Ale je to pravda? Musíme ísť podľa Božieho slova. A teda do boja dnes by som ešte hovoril o určitých možnostiach, ktoré máme. Aj keď budem hovoriť o možnostiach, ktoré máme v boji proti hriechu, tým nechcem povedať, že keď použijem ešte nejakú možnosť, tak tá už zaručí, že zvíťazím nad hriechom. V nás a našich schopnostiach nie je nič, čo keď zapojíte, tak porazíte diabla aj bez Boha. Takže v takomto zmysle budem hovoriť, Ježiš nás ale vyzýva, Božie slovo nás vyzýva, aby sme celou svojou bytosťou, celou svojou myslou, celou svojou silou milovali Pána Boha a takýmto spôsobom víťazili nad pokušeniami a nad hriechom. Napriek tomu, že nás Božie slovo vyzýva, aby som ja celé sa odovzdal Bohu, stále vo mne nie je tá sila zvíťaziť nad Satanom. Bez Boha. Len v tom zmysle, že som použil všetky svoje schopnosti. Rozumieme si? Satan zneužíva všetky naše schopnosti. Zneužíva naše túžby. Povedzte mi, zneužíva ich? A ako je to možné, že máme túžby? Túžby majú byť? To je Boží dar. Či nemajú byť? Dobre, majú byť. Majú byť. Áno, oni nie sú zlé same o sebe. Samozrejme, môžu sa dať zneužiť. A my by sme mali rozoznávať veci, že ak niečo Satan zneužíva, tak samotná tá vec za to, že je zneužitá, nie je sama o sebe zlá. Hej? Emócie. Môže Satan zneužívať emócie? Môže. Aj to robí. A veľmi účinne to používa. Hej?
Sú emócie zlé? Nie sú. Boh ich vložil do našeho vnútra, aby sme cítili veci. Preto oni sami o sebe nie sú zlé. Zlé sú, keď sú v službách niekoho zlého. Ale inak sami o sebe. Veď emócie nie sú od Satana. Satan do nás nevložil a nestvoril pri stvorení nič. Pán Boh nás celý stvoril s týmito schopnosťami. On iba všetko zneužíva. Môže Satan zneužívať vašu predstavivosť? Aj to robí. Aj to dokonale robí a zneužívaj. Predstavivosť vás môže úplne udúpať, zničiť, urobiť z vás nemorálne bytosti. Záleží, nad čím premýšľa. Alebo vás môže pozdvihnúť k čistým hodnotám. Záleží, nad čím premýšľame. A apoštol Pavel Filipánom 4. kapitole 8. verši nás vyzýva, nad čím máme premýšľať, čo si máme predstavovať. Všetko, čo je čisté, spravodlivé, poznáte to. Ne? A ak naša mysľ sa bude takýmito vecami zaoberať a budeme si takéto veci predstavovať, vtedy tú vlastnosť, tú predstavivosť používate na to, na čo vám bola od Boha daná. Aby ste boli čistí, aby ste rástli. Takže všetky tieto vlastnosti chceme použiť, všetky tieto možnosti, ktoré máme, teda celú našu bytosť, nie len logické uvažovanie, pretože Satan zneužíva všetko, čo sme si teraz vymenovali, a ja používam v boji len logické uvažovanie proti hriechu. To je málo, ja používam 10% a Satan zneužíva 100% mojich možností, ktoré ako bytosť máme. Preto nás Biblia vyzýva, že máme Boha milovať a slúžiť mu z celej a vymenováva tam všetky možné veci. Všetko to má patriť Bohu, pretože aj to patrí Bohu, pretože On je náš stvoriteľ a preto týmto všetkým máme slúžiť Bohu. Toto všetko mu má patriť. Toto je dôležité k tomu, čo teraz hovorím, keď budeme hovoriť o celom odovzdaní sa Bohu. Aby sme v nejakom kontexte boli. Tak ako predstavivosť môže byť požehnaním alebo kliatbou, tak aj emócie môžu brániť v počutí Božieho jemného hlasu, alebo mu môžu otvárať naše vnútro. Využíme emócie na to, na čo boli pôvodne dané. Na hĺbšie poznávanie Boha. Na vrúcnejšie prežívanie našej lásky k Bohu. Náboženstvo je o vzťahu k Bohu. Vzťah lásky k Bohu bez prežívania tejto lásky. No povedzte, ako to vyzerá? Hovoríme, že teda máme lásku k Pánu Bohu, ale tú lásku neprežívame. Čo to je? Ako sa to dá nazvať? Podvádime samých sebe. Neprežívame svoj vzťah k Bohu. Svoje vôbec náboženstvo neprežívame. Iba vieme o tom hovoriť. Zapamätali sme si poučky. Máme inteligenciu. Dokázali sme si zapamätať rôzne súvislosti a na sobotnej škole dokážeme postrehnúť z toho, čo sa v Izraeli robilo za doby Jeremiáša. Dokážeme z toho postrehnúť svojou inteligenciou poučenie pre dnešnú dobu. To všetko sa dá aj bez Ducha Božieho, aj bez prežívania náboženstva. Stačí, keď máte v poriadku logické uvažovanie a ste inteligentní. Všetko sa to dá naučiť. Ja som raz takto skúšal jedného kolegu v robote. Na stavbe sme robili a bola prestávka, tak sme boli v tej Unimobunke, pamätáte si to? Tam sa robotníci prezliekali. Ja som tam mal úlohy sobotnej školy, to bolo ešte za komunizmu. On bol neveriaci. Ja som povedal, že dobre, urobíme jeden test. Ja ti prečítam text z Biblie
a tú otázku, čo tam je v sobotnej škole napísané. A ty teraz, ja viem, že si neveriaci, ale použij len svoje logické uvažovanie ako inteligentný človek a nájdi mi správnu odpoveď v tom verši biblickom na tú otázku, čo sa pýta. Čiže dobre, vyskúšame, tak sme sa hrali. Tak proste som mu to prečítal a myslíte si, že vedel odpovedať správne? Vedel, jasné, že vedel. To sa dá. Ale on Boha nemal rád. On Boha neprežíval to. Nebol nadšený z Neho. Nemal žiadnu nádej, ktorá by ho tešila do budúcnosti alebo teraz. To sa dá. Už vám naznačujem, aký má Laodicea problém, ale o tom budeme hovoriť neskôr. Čiže aké by bolo náboženstvo, aký by bol náš vzťah k Bohu bez toho, že ho prežívame. Že ho žijeme. Bez emócií. A to nám slúžia emócie. Oni sú veľmi dôležité. Pán Boh nám nedal emócie ako vedúcu silu nášho života, ale ako podporu. Rozum pochopil, že Boh je dobrý, že je spravodlivý. Ale v tej našej centrálnej nervovej sústave máme schopnosti aj cítiť, aj vnímať, aj prežívať. A keď okrem toho, že rozumieme Bohu, to aj cítime ako pozitívum, ako niečo krásne, čo nás priťahuje, tak sme silnejšie zakotvení Bohu. Máme väčšiu silu odolávať aj hriechu. Mali sme raz prednášky, bolo to už pár rokov dozadu, bolo unijné kazateľské a boli tam americkí bratia, doktori teológie, ale aj psychológie a hovorilo sa o emóciách. Jeden brat, Macmillan sa volal, hovoril o emóciách. Celé to bolo o emóciách, celé to kazateľské. Hej? A o význame emócií. Lebo už sme sa dlho vozili na emóciách, ako pomaly na tých špatných, ako keby to od Boha nebolo, že pozor, emócie. Samozrejme, že pozor, ale nerobme z emócií len strašiaka. Robme z emócií aj niečo pozitívne a nech nám slúžia. Nie, že len sa ich budeme báť. Oni na to neboli dané, aby sme sa ich báli. Oni boli na to dané, aby nejakým spôsobom pomohli, slúžili. A on hovorí, iba keď prežívate svoju lásku k Pánu Bohu a ste nadšení zo svojho Boha, tak máte silu vyťaziť nad pokušením a hriechom. Ak nie ste nadšení, ak neprežívate svoj vzťah s Bohom, tak rozum vám stále vie povedať, čo je hriech a čo je správne a čo je nesprávne. Ale vy nemáte chuť ani silu ani bojovať niekedy proti tomu hriechu a sa mu ľahko poddáme. Ale viete, keď niekoho milujete, tak nemáte chuť mu robiť zlé alebo naprotivé. No, tak. Takže emócie majú väčšiu hodnotu, než akú by sme si mysleli. Boh nám nič nedal len ako nejaký taký zbytočný prívesok, len tak niečo na okrasu do nás. To má svoju významnú hodnotu. Emócie sú Božie dielo, Božia danosť v nás a preto musia byť dobré, keď sú správne používané. Biblia hovorí, že Boha máme poznávať celou svojou silou, myslou, celou svojou bytosťou. Rozum sám nestačí na pochopenie Boha. Takých textov je v Biblii mnoho, že nespoliehaj sa na svoj rozum a tak ďalej. Keď sa nemám spoliehať na svoje emócie, no tak potom Biblia hovorí, že nespoliehaj sa ani na svoj rozum. Tak ja už sa potom nemôžem na nič spoliehať, lebo čo ešte mám? Čím by som mohol chápať Pána Boha a život ako taký.
Všetko je to nejak poznačené hriechom a nemôžem sa na to na 100% spoľahnúť. Ale nemám iné, než len ten rozum, ktorý mám možnosť používať, ale ja by som ho mal používať, keďže už je takto poškodený hriechom, ja by som ho mal používať systémom, že viem aspoň na koho sa mám obrátiť, kto nemá poškodený rozum. A to je Pán Boh, to je Ježiš Kristus, to je Duch Svätý, ktorý nás vedie. A toľko viem, že teda s tým rozumom idem k Pánu Bohu a radím sa s ním. A to, čo mi povie, to urobím. Ale náš rozum sám nestačí na pochopenie Bohu. A kde končí rozum, tam začína celá vaša bytosť. Ak už nie ste schopní rozumom chápať hĺbky Boha, ešte máte nejaké možnosti sa hĺbšie dostať. A ešte máte viacej možnosť chápať Boha. Máte celú svoju bytosť. Máte niekoľko miliard buniek vo svojom tele. A celou svojou bytosťou môžete prežívať veci, o ktorých nebudete vedieť ani hovoriť. Ani nebudete ich vedieť vysloviť, lebo nebudete na to nachádzať slova. Ale budete tomu rozumieť. Nejak, vnútorne. A takýmto spôsobom môžeme chápať Boha. Takýmto spôsobom sa nás Boh môže dotkýňať a predchýňať nás. Ale to už hovorím o prežívaní svojho vzťahu k Pánu Bohu. Odrazu začnete rozumieť svojej úlohe vo veľkom Božom pláne a v spore vekov. Boh vám môže zjaviť to, čo nebudete vedieť vysvetliť svojmu priateľovi, bratovi a sestre. Bude to ako záblesk z hora, záblesk svetla, ktorý vás pozdvihne vyššie a bližšie k nemu. A vy budete rozumieť a chápať Boha a svojmu poslaniu tak, ako nikdy predtým. Za nejaký čas na to zabudnete. Ale ten v úvodzovkách ševediaci pocit, ktorý ste zažili s Pánom Bohom, vám ostane. Ostane vám poznanie, že váš život má hlboký význam a zmysel. Ostane nám skúsenosť, že spoznávať Boha a víťaziť v ňom je možné a je krásne. Je naplňujúce radosťou a všetko dáva v ňom zmysel. Toto všetko môžete prežívať. A keď to budete chcieť niekomu vysvetliť, tak budete iba hapkať a nebudete nachádzať slova. A keď mu to aj vysvetlíte, stále budete nespokojní, že ste nepovedali presne to, čo ste prežili s Pánom. Tam, kde končí váš rozum, to ešte nie je koniec. Vy môžete ešte viac a hĺbšie poznávať Boha. Celou svojou bytosťou. Nebudem to rozoberať, ako sa to deje, keď človek prežíva, možno aj z toho lekárskeho hľadiska, som to študoval niekde, nie som žiaden medik, ale aké látky vyrába mozog, neuropeptidy a tak ďalej, ako to pôsobí na naše zdravie, ako sa uzdravujú vaše orgány, čokoľvek vo vašom tele, ako vaša myseľ vás môže uzdraviť. Teraz nehovorím o nejakej východnej joge. Prečítajte si knihu Myseľ, charakter a osobnosť od sestry Whiteovej a tam sa dočítate, ako naše myslenie ovplyvňuje naše zdravie. Takže dnes sa tá veda volá psychoneuroimunológia. A keď som si to čítal pred 150 rokmi od Whiteovej, tak hovorí presne to isté. No ona to nenazývala psychoneuroimunológia, ale úplne presne to isté. Pán Boh jej to zjavil. Ako je prepojená naša myseľ, naša nervová sústava s našim imunitným systémom. Naozaj,
viera, nádej a prežívanie lásky k Pánu vám prinavrácia aj vaše fyzické zdravie. Nie len psychické a duchovné, ale obnovuje celú našu bytosť. Vtedy, keď ho takto vnímame naplno, ste presvedčení o jeho dobrote, múdrosti a veľkosti, avšak vám chýbajú slova na to, aby ste to vysvetlili. Rozum nevie vytvoriť slova, ktorým by ste to chceli vyjadriť. Boh vám dá viacej prežiť, ako dokážete vysvetliť. Ale to nevadí, že to nevieme všetko vysvetliť. Vlastne sa to ani nedá Boha popísať ľudskými slovami. Ale dôležité je, že neblokujeme svoje vnútro pred jeho pôsobením, ale naopak všetko, čo nám dal, používame k tomu, aby sme sa úplne otvorili Pánu Bohu. A aby sme aj tie emócie, aj tie patria do tej kategórie z celej svojej mysli, z celej svojej sily, do tej kategórie, aby patrili Bohu a aby som ja cez ne mal úžitok a potom cez mňa zasa niekto iný. Aby tá dobrota Božia, ktorá sa môže cez mňa a cez vás prelievať, pôsobila pozitívne na druhých, presne tak, ako to robí hriech. Ak ja zhreším, tak niekto nevinný trpí, ako sme si povedali, ale my môžeme fungovať aj naopak. Môžu mať požehnanie skrze požehnanie, ktoré nám Pán Boh dal. Osobný alebo zborový život, ak sa neprejavujú emócie aj v zborovom živote, tak ten život je veľmi ochudobnený. Prináša len chladný realizmus a strohé pravdy, ktoré nikoho nepriťahujú. Cirkev je emocionálne chorá. Preto je pomerne slabá a bezmocná. Nerastie. Sme živý organizmus, ktorý nerastie. Predstavte si živý organizmus a nerastie. Keď Pán Boh, čokoľvek Pán Boh stvoril od života v podobe rastlinnej ríše až po zvieratá a ľudí, všetko, čo sa narodí, je v tom od Boha vložený potenciál rozvoja a rastu. Všetko živé. Mŕtve nie. Živé áno. Do všetkého živého tento potenciál je dávaný. Ono to rastie samo od seba. Ako ten príklad biblický hovorí, že keď roľník zaseje nejaké semeno a chodí sa tam pozerať na to, tak on to nemôže ťahať, aby to rástlo rýchlejšie. Biblia hovorí, že Boh dáva vzrast. A v tomto texte hovorí, že to rastie samo od seba, v gréčtine automaté, že automaticky to rastie samo od seba. Pretože je v tom daný potenciál rozvoja, ktorý Pán Boh dal do všetkého živého. A my sme, aspoň si myslím, živí ľudia a tvoríme živý organizmus zboru. Preto by sme mali rásť. A ak nerastieme, tak je tu niečo špatne. Spôsobuje to nejakú chorobu. Nemyslím si, že my máme chorobu logického uvažovania. My môžeme mať aj dobré logické uvažovanie. Tak ako mal z toho príbehu, myslím, že ten Jochanan a ďalší, Jeremiáš vedel logicky vysvetliť, že prečo sa Izrael dostal do tých problémov. Použil históriu nedávno, ktorá sa stala, vysvetlil, aké proroctva on hovoril
A stalo sa to, čo hovorili falošní proroci, alebo stalo sa to, čo som vám ja hovoril? Oni asi aj na základe toho prišli za ním, lebo videli, že sa stalo to, čo on hovoril. Logika. Nakoniec urobili presný opak, ako im hovoril Pán Boh. To je aká logika? Všimnite si, logika nestačí na to, aby ste sa správne rozhodli. Oni logicky pochopili správne udalosti, dali si ich do správnych súvislostí a potom sa rozhodli špatne. V čom je problém? Prečo tá logika nás absolútne neochráni a nedá silu k tomu, že proste sa vždycky dobre rozhodneme na strane Pána Boha? Áno, pretože samotný rozum nestačí. V ňom nie je tá moc, tá sila, ktorá porazí hriech a zlo na tomto svete. Naša logika na to nestačí. A nemyslím si, že my máme špatné logické uvažovanie ako cirkev. Keď počúvam ľudí, ktorí hovoria na sobotnej škole alebo podobne, ja s tým súhlasím. To, čo hovoria, je väčšinou pravda. Prečo tento živý organizmus nerastie? Nemáme, myslím si, že chorobu učenia. Je to choroba z nedostatku citu a slobodného, spontánneho prejavu svojich emócií. Dusíme sa, pretože to, čo by malo ísť prirodzene von, je násilím zadržiavané vo vnútri. Je to smutný obraz nenaplneného a nešťastného kresťana, ktorý tvrdí, že má pravdu, ale je nešťastný. Jeho náboženstvo je nepríťažlivé. Toto dokáže to, že neprežívame, že neprejavujeme emócie, to dokáže zruinovať cirkev. To nepodstatné, tie emócie, na ktorých sme sa vozili, dokážu zruinovať cirkev. Pretože naše náboženstvo je nepríťažlivé pre nás samých, nie to ešte pre druhých ľudí. Preto nerastie. Pretože sme nejakú časť svojej bytosti, ktorá je tak dôležitá, ktorú nám Pán Boh vložil do nás, nepoužívame, neprejavujeme, vnímame ako svoju slabosť. Môže to úplne zruinovať cirkev. Náš emocionálny život potrebuje pochopenie, prijatie. A to aj vtedy, keď som urobil chybu a hriech. Viete, určite sa dožijete, že ja niečo poviem alebo urobím, čo nie je najsprávnejšie. Alebo možno hriech. Napriek tomu by som bol rád, keby ste ma mali naďalej radi a keby sme si naďalej prejavovali lásku aj dôveru, aj keď som sklamal. Čo si myslíte, prečo to by som tak chcel? Napriek tomu, že som nedokonalý. Každý človek touží po přijetí a pochopení. Áno. Aj vy, verím, že to tak chcete a zrejme to tak aj prežívame vo svojich rodinách. Aj naše deti nás mnohokrát neposlúchajú, ale stále ich máme radi, stále im prejavujeme svoju lásku. Tak a prečo je to dôležité takto robiť? Napriek tomu, že ten človek robil zle, napriek tomu mu prejavím to, že ho prijímam do svojho života. Pán bude nás. Pán Boh to robí tak s nami a je našim príkladom, ale teraz z takého praktického hľadiska. Aký to má význam pre náš praktický život, alebo aj ten vnútorný život, že ma niekto príjme napriek tomu, že som robil niečo zlé.
Možná on sa obratí. Motivuje nás to. Áno, motivuje nás to. Zase vám to všetkým. Áno, tie vzťahy to udržuje, buduje. Proste, a za druhé, keby som ja bol, keby ma ľudia mali radi len vtedy, keď všetko robím bezchybne a dokonale a tak, ako sa im to páči, a keď potom urobím chybu, tak sa odo mňa odvratia. Viete, čo by ma naučili? A každého iného človeka? Naučili by ma podmienenej láske. Presne opačnej, ako akú lásku má Pán Boh k nám. Naučili by ma, že budeme ťa mať radi iba vtedy, keď nebudeš robiť chyby, keď nebudeš hriešný a keď budeš robiť, čo sa nám páči. A ja by som, keby sa ku mne takto od detstva v zborovom spoločenstve v rodine správali, tak ja by som celou svojou bytosťou ako od dieťa to nasiakol do seba a vnímal by som Boha ako takého, že že ma má rád iba vtedy, keď neurobím žiadnu chybu a žiaden hriech. A keď urobím chybu a hriech, už ma Boh nemá rád. A vlastne je to nepravda, je to klamstvo. Boh taký nie je. Boh nás miluje, Boh miluje aj hriešníka. Hriech, ktorý nás ničí, ten nenávidí. Ale miluje hriešníka. A ja by som naučil, alebo mňa by naučili, že Boh ťa má rád iba vtedy, keď si bezvadný a dokonalý. A vykreslili by sme veľmi špatný obraz, klamný obraz o Bohu. A takéhoto Boha by sme asi zvestovali. Neuvedomelo by sme ho zvestovali svetu. Takýto Boh by tomuto svetu nemohol pomôcť. A tak potrebujeme vzájomné prijatie v zborovom spoločenstve. Potrebujeme si povedať, som rád, že ťa vidím, podať si ruku, objať sa, prejaviť si dôveru aj vtedy, keď som niečo pokazil. A znova proste ja ti dôverujem. Veď čo ja sa budem tu hrať na... Veď aj ja proste prežívam také veci, ako ty prežívaš. A ja som koľko razy zlyhal a aký som bol rád, že ma niekto neodpísal. Pretože rozumiem ti, pretože sám to prežívam vo svojom živote. Preto ťa nemôžem opísať. Naše hriechy nás rozdeľujú, ale viete čo? Naše hriechy spoločné by nás mali spájať. Sme na jednej lodi. Všetci sme hriešnici a všetci sme mali už skúsenosť s hriechom. Aj máme. A všetci vieme, aký je to ťažký zápas a boj. Viem to ja, vie to ten, vie to onen človek. A teraz, keď ten človek zhreší, hoci aj ja tak hreším, a on zhreší, tak ja som, čo to tento urobil, on zhrešil, hej. Toto som v živote nevidel. Nemal by som ho skôr chápať? Že aj ja s tým mám skúsenosť. Prečo tie hriechy nás nezjednocujú? A nespôsobujú to, že máme porozumenie jeden pre druhého. Použijeme tú satanovú zbraň proti nemu. Hriechy sú niečo, čo nie je od Boha, to je od satana, čo nás má rozbíjať. Tak to zoberme a použijeme to proti nemu, túto zbraň. Nech nás tie hriechy spájajú. Brat a sestra, ja ti rozumiem. Samozrejme, s hriechom nesúhlasím u teba a s hriechom nesúhlasím ani u seba. Ale rozumiem, čo si prežíval, čo si prežívala. A spoločne budeme bojovať a budem sa modliť za teba, aby ti Pán Boh dal silu. Toto ešte môže usilniť viac naše intimné priateľstvo, ako nás rozdeliť. Čiže
prejavujme si emócie. To nám pomôže. Po každej stránke nám to len pomôže. Neprejavujme ich negatívne takým spôsobom, že niečo škaredé poviem, niečo odvrknem proste na niekoho vo zbore v hneve alebo v nezáujmu, alebo proste ty si pre mňa vzduch, ty si pre mňa ukradnutý, tak s ním budem rozprávať. To musí zraňovať toho človeka. Ten človek pôjde radšej preč odtiaľ. A toto nechceme. A ešte sa chvíľu zastavíme pri predstavivosti, nielen pri emóciách. Predstavivosť je takisto božská vlastnosť. Ňou sa líšime od zvierat. Je to jedna zo schopností, ktorá určuje, že sme stvorení na Božiu podobu. Zásadným spôsobom predstavivosť obohacuje náš život. Niečo nám dal Boh, alebo teda na čo nám dal Boh túto schopnosť? K akému účelu si myslíte, že predstavivosť má slúžiť? Povedzme si napríklad, Adam s Evou v ráji sú a už majú schopnosť predstavivosti dokonalú. Nebude ešte nič. No. Na przyszły raj, jeszcze lepszy. Takže Pán Boh je pověřil, aby ten raj rozšířil do celé země. Keď to predstavivost na to, jak to může udělat. Áno, áno. Určite Pán Boh ten Eden spravil krásny. Sestra Vajtová píše, že celá zem bola krásna, ale tá záhrada bola obzvlášť krásne urobená a mala byť akýsi model, ale nemala byť kópiou. Že všetko tak má vyzerať na celej zemi. A preto mali určite tú predstavivosť, tú tvorivosť, schopnosť proste si predstaviť. Toto by bolo krásne ešte aj takýmto spôsobom. A tak nasadiť tie stromy, tie kvety takým spôsobom. A tuto by sa to hodilo takto, hej, proste. Čiže predstavivosť môže rozvíjať našu osobnosť. A môžeme byť stále schopnejší. A to je v tej praktickej oblasti. Alebo niekto vám zatelefonuje, to som tu už možno hovoril, je niekde autom, ide k vám, ale nevie, kde bývate, tak kadiaľ mám ísť? A vy mu teraz do telefónu hovoríte, že kadiaľ má ísť. Ako vy viete, že kadiaľ má ísť? Veď vy nie ste v tom jeho aute. Bo on mówi do mnie. Wtedy nasmeruje. Ale ako to viete, že ho máte nasmerovať, že teraz choď doprava, teraz doľava? Bo on mówi, będzie taki nie. Protože to zná. Áno, pretože to pozná, ale nie je tam na tom mieste. Má to iba v hlave. Vie, že teraz, keď si tam, tak teraz musíš ísť 100 metrov rovno, potom musíš odbočiť doľava, potom zasa pôjdeš 200 metrov rovno. On si to predstavuje vo svojej mysli. A na základe tejto predstavivosti, tejto schopnosti, on vás dovedie do cieľa. Keby sme nemali túto schopnosť, tak zabludíte pred vlastným domom, netrafíte. To si nedoceňujeme, aký úžasný dar nám Pán Boh dal v tejto schopnosti. Ale máme ho využívať pozitívne. Adam s Evou teda rozšírovali raj. Pán Boh, Ježiš Kristus tam prišiel do raja v sobotu, každý 7. deň. Mohli osobne komunikovať a potom zase odišiel. Celý týždeň boli sami spolu a mali tú svoju činnosť, ktorú tam konali a videli toto, pochopili toto, lebo sa mali učiť, hej. A už si predstavovali, no tak toto poviem, keď budem na budúcu sobotu, tak toto mu poviem, aké je to krásne, ako som to pochopil. A toto mu poviem, hej. On tam ešte nebol, lebo o týždeň zasa príde a Ježiš do raja k ním. Ale oni si už predstavujú, už sú nadšení z toho, ako mu budú niečo hovoriť. To môžete aj vyrobiť. Deti majú pred sebou prázdniny a už predstavivosť funguje na plné obráty. Alebo v akejkoľvek oblasti. Takže veľmi dôležitá vlastnosť. Apoštol Pavel opisuje
krásy rája, novej zeme. A potom povie, potešujte sa navzájom týmito slovami. Nebude tam smrť, nebude tam bolesť, bude tam nádherná príroda neskazená a tak ďalej. A ako náhle to niekto hovorí, tak vám sa vybavujú obrazy v mysli. Keď poviem slovo kríž, alebo poviem slovo biele rúcho, keď budeme hovoriť o Kristovej spravodlivosti, tak či si to uvedomujete, alebo si to neuvedomujete, vo vašej mysli sa predstaví nejaké biele rúcho. Videli ste nejaké obrázky niekde a tam je to všetko uložené podvedomí a ako náhle ja poviem slovo biele rúcho, tak sa vám vyberú všetky biele rúcha z vašej mysli a mozog z toho niečo urobí, nejakú koláž. Proste niečo si predstavíte. To sa deje všetko v zlomkoch sekundy obrovskou rýchlosťou a my to stíhame. A ovplyvňuje nás to. Videl som jeden dokumentárny film, kde skúmali zrak človeka a ako tie vnemy, ktoré prichádzajú zvonka, ako to ide cez oko, samozrejme my nevidíme oko, to je len optické zariadenie, je to len šošovka, čočka, hej? A proste na tie nervy, na tie tyčinky a čapíky, to proste dopadne na tie bunky a ďalej mozog to spracováva, obraz vám ešte prehodí naopak, aby ste všetko nevideli naopak. A tak vidíme správne. A vidíme mozgom. A teraz robili tam taký pokus. Ten človek sa mal pozrieť na nejaký obraz a oni skenovali jeho mozog, že ktoré časti mozgu reagujú. A potom mu obraz dali preč a povedali, aby si ten obraz predstavil vo svojej mysli. Tak on si to predstavil a zasa zareagoval aj presne tá istá časť mozgu, ktorá reagovala aj vtedy, keď sa živo pozeral na ten obraz. Čiže mozog ako keby nevedel rozoznať, že teraz sa dívaš na skutočnosť, alebo keď si to predstavuješ, tak to už nie je skutočnosť. Stále na to reagovalo to isté centrum. A preto nás to ovplyvňuje. To, čo vidíme, nás ovplyvňuje. Presne tak, ako keď si to predstavujete, vás to ovplyvňuje. Keď si predstavujete nejaké hororové filmy, ktoré ste predtým videli a ešte 100-krát sa k tomu vrátite, tak vás to 100-krát viac zle ovplyvní, ako keď ste to len raz videli a už ste sa k tomu nevrácali. A to isté pôsobí aj v tom pozitívnom slova zmysle. Čiže použijeme všetky svoje schopnosti, celú svoju bytosť k tomu, aby sme slúžili Pánu Bohu. A Pán Boh, to už naznačujem, čo to bude znamenať, ak ma budete hľadať celým svojim srdcom, ako Jeremiáš 29. kapitole hovorí, dám sa vám poznať. A my sa to ale budeme učiť v zmysle laodicejského posolstva, čo to znamená celé sa odovzdať Bohu a ako to každý deň robiť. Predstavovať neznamená fantazírovať, ale predstavovať si reálne veci, správne veci, to, o ktorých Boh hovorí, alebo ktoré sme zažili. Prežívanie týchto práv potom chápete ešte iným spôsobom, než len rozumom. Chápete ich plnšie, celou svojou bytosťou. Pravda sa stáva viac súčasťou vašej bytosti, než len keby ste rozumovo alebo intelektuálne tú pravdu poznávali. Pravda je ako kvas, ktorý sa má zmiešať s cestom. Má sa dostať do nášho vnútra a potom celé nás pretvoriť. A to sa nedá bez týchto schopností iných, o ktorých teraz hovoríme, aby sa dostali do každej bunky môjho tela, aby moja existencia, moja bytosť bola v úplnom súzvuku, znela s Pánom Bohom, pulzovala ako to srdce jedno.
ak to bude len na povrchu šedej kôry, našej mozgovej kôry, nebudú patriť celé našemu stvoriteľovi. Pravda sa musí dostať hlbšie, preniknúť z rozumu až do srdca. To znamená, že to musíme prežívať, tešiť sa z nej, z tej pravdy. Teda z Boha. Keď hovorím o pravde, tak nemyslím 28 vieroučných bodov. Myslím inteligentnú, mysliacu, cítiacu bytosť, a to je Boh, Ježiš Kristus. Ak milujete jeho pravdy, tak ste modloslúžobníci. Ak milujete jeho, tak ste jeho nasledovníci. Ak milujete jeho a prostredníctvom toho súhlasíte a milujete aj jeho pravdy, nie ste modloslúžobníci. Ale ak milujete len krásne myšlienky a vyžívate sa v tom, ale Pán Boh vás moc nezaujíma, tak ste modloslúžobníci. To je iná forma, duchovná forma modloslúžby. Čiže ja nemôžem milovať inštitúciu, nemôžem milovať cirkev, systém. Ja môžem milovať jedine Pána Boha, jedine systém nevie, že ho milujete. Ale Pán Boh je inteligentná, citlivá, mysliaca bytosť. Jedine On ohodnotí vašu lásku, príjme ho a môže vám ju odovzdať. Ale cirkev, systém a takéto veci nie. To nemá rozum. To je len imaginárny pojem. Ale Boh je opravdová, mysliaca, cítiaca, inteligentná bytosť. A teda naša láska, naše nádeje sa k tejto bytosti upierajú. Nie k cirkvi. Tým nechcem vôbec nič špatné povedať o cirkvi. Cirkev je tu ako Boží nástroj. A my svoje nádeje neupierame v nástroji, ale upierame v Boha. A Boh tú cirkev miluje, dal za ním svoj život. Je veľmi dôležitá. Ale my veríme v Boha, nie v cirkev. Proste tá pravda nás potom naplňa, fascinuje nás ako Dávida, ktorý o pravde Božieho zákona premýšľal aj v noci. Ak nás pravda premení, potom sa teda nemení, potom sa nedostala do nášho vnútra. Ostala niekde v intelekte. Zmeniť sa nemá len náš intelekt, ale celá naša bytosť. Ježiš síce povedal, že sa máme premeniť zmenou svojho zmýšľania, ale určite tým nemyslel len rozumové poznanie pravdy. Takéto poznanie pravdy majú tisíce ľudí a sú nezmenení. Emócie berú tú poznanú pravdu z rozumu a potom tú pravdu dopravia do každej bunky vášho tela. A to nedokáže rozumieť. To ani není jeho úloha, to je v poriadku. Rozum by len nemal potlačať emócie, aby mohli robiť svoju úlohu. Zároveň ale rozum musí korigovať a kontrolovať, aby sme sa nerozhodovali na základe momentálnych udalostí alebo zážitkov. Čiže stále musia byť naše emócie pod kontrolou rozumu, ale rozum by nemal brániť tomu pozitívnemu, čo emócie majú robiť, aby robili. Natoľko by mal byť rozumný, že keď sú v súlade s Božou vôľou, tak by im nemal brániť. Keď nás podporujú. No a na záver, to, čo som už povedal, nezvíťazíme nad hriechom preto, že sme ešte zapojili k rozumu emócie a predstavivosť.
ako keby som doteraz hrešil preto, že som nepoužíval celú svoju bytosť. Ani celá moja bytosť nestačí na satána. Ale prečo Pán Boh chce? Prečo nás vyzýva, aby sme celou svojou myslou a silou všetko vydali, keď to aj samo o sebe aj tak nestačí na víťazstvo nad hriechom? Čo si myslíte? Prečo to tak chce? Na druhej strane, prečo by nemala každá oblasť života patriť Bohu v mojom živote? Aj keď sama o sebe nie je zárukou víťazstva nad hriechom, ale prečo by môj rozum mal patriť Bohu a moja predstavivosť satanu? To nedáva logiku. Ja si myslím, že aj to je dôvod, prečo Pán Boh chce, aby každá časť môjho bytia patrila jemu. Na jednej strane ma posilňuje, aj keď nie je sama o sebe zárukou víťazstva, ale ma posilňuje v boji s hriešnosťou a Pán Boh to môže lepšie využiť. Na druhej strane, keď to používam v zmysle tom negatívnom, tak ma oslabuje a Pán Boh ma nemôže tak ochrániť, pretože ja to robím na základe svojej slobodnej vôle, keď premýšľam o nejakých veciach, ktoré sú zlé. Takže preto Pán Boh chce, aby sme mu celé patrili. Bratia a sestry, teším sa na ďalšie stretávania, kde budeme krok po kroku sa blížiť k tomu, ako sa celé plne odovzdať bez zadných dvierok Pánu Bohu a takto už žiť potom celý svoj život. My nemáme inú možnosť. V dnešnej hektickej dobe, ktorá je veľmi nepraje duchovnosti, pretože sme tak zaneprázdnení, tak zavalení povinnosťami a toľko vecí za deň musíte mať v mysli, ktoré musíte vyriešiť, že toto je prekážka duchovnosti. Amen. A niečo s tým musíme urobiť. Nemôže to tak byť až do konca nášho života, alebo do druhého príchodu Ježiša Krista. Ideme o večný život. Možno, že si budeme musieť prejsť určitou vnútornou krízou, ale budeme musieť urobiť zásadné rozhodnutie, ktorého sa možno bojíme, pretože celé sa niekomu odovzdať. Ja sa len tak hoci komu nezverím do rúk svoj život, pretože mám iba jeden život a nebudem s ním hazardovať. Takže, a človek si to podvedome uvedomuje. A teraz odovzdať svoj život hoci čomu a hoci komu, myslím si, že na to máme vnútri také mechanizmy, že sme na to hakliví. Hej, že si dávame pozor. A je to dobré, že si dávame pozor, lebo na svete je veľa zvodov. A teraz príde Pán Boh a On chce, aby sme mu odovzdali celý svoj život. Ale my už máme tak silno vybudované tie obranné mechanizmy niekomu odovzdať celý svoj život, že sa bojíme, že keby som ja odovzdal teraz celý svoj život Pánu Bohu, tak vlastne ja stratím svoju identitu. To už nebudem ja. Hej? Ako keby mi Pán Boh chcel zobrať moju osobnosť. Tak som veľmi opatrný na to, aby som sa celé odovzdal Bohu. Niečo áno, ale celkom nie. Pritom rozum nám vie povedať už teraz, že dobre by bolo celé sa odovzdať Pánu Bohu a že by to ani nebolo na škodu, že by to bolo na naše požehnanie a požehnanie druhých ľudí. Vidíte, čo všetko rozum dokáže? Ale nikdy to neurobíme. A teda bude to určitý boj. Bude to určitá kríza, cez ktorú si budeme musieť prebojovať, aby sme sa celé odovzdali Pánu Bohu. Ale ten boj za to stojí. A ja verím, že my všetci, ako sme tu, ten boj s Bohom vybojujeme. Že sa vyliečíme z tej laodicejskej vlažnosti a
A ja chcem za to Bohu už dopredu poďakovať, že to pre nás všetkých urobil a nech je oslávené jeho meno za to.